Chceš si pripraviť na Vianoce kapra bez kostí? Natočil som pre teba postup od filetovania až po samotné vyprážanie. V prvom rade rybu dôkladne osúš a zbav šupín. V Lidli kúpiš kapra už očisteného, tak to budeš mať jednoduchšie. Urob rez tesne za hlavou a potom ďalší pozdĺž chrbtice. Teraz už len opatrne kopíruj špičkou noža skelet a prvý filet máš hotový. Druhá strana je náročnejšia, ale keď pôjdeš od chvosta, pôjde ti to rovnako dobre. Takže opäť pomaly kopíruj skelet a mäso postupne od neho oddeľuj. Hlavne sa neponáhľaj a maj poriadne nabrúsený nôž. Kapor má na rozdiel od iných rýb ypsilonky. Kosti, ktoré síce nevyberieš, ale môžeš sa ich zbaviť rozrezaním. Tepelnou úpravou zmäknú a ty ich nebudeš vôbec cítiť. Urob teda koľmé rezy tesne vedľa seba, budeš počuť jemné chrupnutie. Hoci si rybu takto narezal, vyprážaním sa scelí. Poďme k ochuteniu. Zmiešaj vodu, soľ a citrónovú šťavu. Vlož kapra a daj do chladničky na 30 minút. Rybu dôkladne osúš a obaľ v trojobale. Strúhanku si nastrúhaj na hrubo zo suchých rožkov alebo striedky toastového chleba. Kapra už len vypraž v prepustenom masle nahriatom na 170 stupňov a máš hotovo.